Izak Sýrsky hovorí, zdržanlivá cesta života je Bohom veľmi milovaná, ale je drsný k nenásytnosti. Kristus je nesmierne chválený tichým človekom, ale jeho prítomnosť sa nezdá sladká tým, ktorých démoni zotročili zábavou a rozptýlením. Kto nemiluje pokorného a tichého človeka? Iba pyšný človek a klebetník, ktorý nechápe jeho námahu. Svätý Izak Sýrsky pokračuje v upozornení pre tých, ktorí sa chcú vydať na cestu asketického života. Pripravuje ich na skutočnosť, že pestovanie čnosti skrze pôst a stíšenie nemusí vyvolať iba priaznivé reakcie okolia. Len ťažko môžu očakávať potlesk od tých, ktorí neustále žijú pre zábavu a rozptýlenia, ktoré ponúka svet. Námahu asketika vnímajú ako akýsi súd nad ich životom, aj keď zo strany asketika nezaznie žiadne odsúdenie. Je to Boží súd, ktorý zaznievá v ich svedomí a na tento hlas nezriedka reagujú hnevom, ktorý vedie k ohováraniu a znevažovaniu asketika. Ak sa vydávame na cestu pôstu a stíšenia, je potrebné nadobudnúť si správny odstup od reakcií okolia, ktoré môžu byť aj negatívne. Bez toho len ťažko odoláme túžbe po reakcii na rôzne nespravodlivosti, ktoré zakúsime zo spomínaných dôvodov. To by znamenalo nielen znehodnotenie nášho úsilia o dosiahnutie hlbokej jednoty s Bohom, ale tiež prepuknutie vášne hnevu v našom srdci. Uvažovanie nad týmto poučením svätého Izaka Sýrskeho nás môže viesť k myšlienke, že asketický život nás môže viesť k určitej izolácii. A je to správny a pravdivý postreh. Svätí si všimli túto duchovnú zákonitosť a aj keď ju popísali rôznym spôsobom, môžeme ju približiť týmito slovami. Keď sa človek rozhodne pre Boha a s veľkou túžbou mu kráča v ústrety, tak Boh oddelí tohto svojho milovaného od sveta, aby mohol rýchlejšie dosiahnuť cieľ svojej túžby. Ak zakúsime teda tento pocit izolácie, osamotenia, nestrachujme sa, pretože sme pokročili k cieľu.